mám stopa na chlapek. Táto to chybu nemá. Čím to? Podívej se. Dobre, kaloši. Ako aj MHD zastávka je konečná, že? Táto to je čistá konečná. Táto čistá konečná. To východňari štekami, keď sa spoja. National Geography. V priamom prenose. Tá nežer to. Ty žer to nosíš po veciach a to si teraz budeš hrať? No bože, to zdvíha sa. Opäť sa zdvíha. Pozor na kolenách. Striedne na svojho partnera na párenie. Je zrovna obdobie párenia a toto je pariaci sa rituál. Hej, jste Ostruji, si nás prostě fotí, ne? To byla z Slovenska. Ty dělal Pepane, tohle je halus Pepane, ne? Honzo. Jdeme zpět. Už tam budeš, neboj. Jaký server? Krasavci. Jaký server? Stránka internetová. Stránka YouTube to jistí. YouTube? Oh, good. Yeah. Počkej si YouTube to jistí. Výborně. To je ono. Tak ho, chyť si ho. Tu nohu prelož. To je ono, výborně. Tam ho ještě daj. Výborně. Chlapci, gratulujem, pohli sme sa o meter bližšie ku koncertu. Jasné, na čo sa nám ponožky? Hodíme ich na cestu? Bunda sa ešte zíde. Ponožka je tam na ceste, vedľa tašky. Pozor, auto. Pravda, všetci ponožky dolu, slobodu nohám. Tak pozrime sa na tú nohu nad hlavu. Ja stavím stan. Tu želou nedojdem. Podej se, Kirku, stavíme stan. Počuj, tu je kúsok cintorín, tam budete mať